Takže ahojte priatelia. Som veľmi rád, že protesty, ktoré organizuje Mier Ukrajine a podobné OZK a iniciatívy, som veľmi rád, že budú a zúčastnia sa ho veľmi veľa ľudí. Už to teraz cíti v kostiach, že táto spoločnosť sa začína zoskupovať, organizovať. Jednoducho je to dobré, že táto spoločnosť sa začína dávať dokopy. Slováci začínajú držať spolu a to je dobrý signál pre demokratickú spoločnosť. Takže ja vám môžem sľúbiť, že aj ja budem na proteste, len ešte neviem kde, ale pravdepodobne buď v Veľkom Krtíši, alebo v Rimavskej Sobote, neviem, jedno alebo druhé mesto. To mám potom aj fotky, pofotím, videa, porobíme všetko. Ale som strašne rád, že tie protesty sú a budú pokračovať. Napriek tomu, že pán Fico tu hovorí o nejakom Majdane a ja neviem čo všetko možno, ale pán premiér, si musíte uvedomiť jednu vec. Slovensko je demokratická krajina, ktorá je v Európskej únii a v NATO a máme právo sa zhromažďovať a máme právo vyjadriť svoj názor a demonštrovať, protestovať. Takže to som len chcel povedať, že veľmi ma to teší a ďakujem občianskemu združeniu Mier Ukrajine a podobným iniciatívam, že vôbec tieto protesty sa konajú a Slovensko sa konečne prebúdza. Takže len jedno. Slovensko je Európa.